Kampaň Do práce na bicykli bola tento rok pre mesto rekordná. V národnej súťaži skončil Dolný Kubín spomedzi 91 samospráv na 3. mieste. Oproti predchádzajúcim ročníkom sa na miesto mája súťažilo v júni. Výsledky preto ovplyvnilo aj lepšie počasie. Do súťaže sa zapojilo 64 tímov, 231 jednotlivcov, ktorí odjazdili spolu 29 000 kilometrov, uskutočnili 5 900 jazd a ušetrilo sa viac ako 6 tón CO2. Najlepším jednotlivcom v počte najazdených kilometrov v rámci mesta bol Peter Bajči z týmu MIBA. Na základe počtu absolvovaných jazd zas Alexander Nikolič z Nobel týmu. Nebolo to dosť náročné, trošku tá bezpečnosť chýba na cestách, ale dalo sa to. 15 kilometrov za deň do práce a z práce. Robím v Nobeli, na Mokradi. Mali sme jeden tým tohto roku a dúfam, že sa na budúci rok zúčastníme s aspoň 4 tými. Najúspešnejšími spoločnosťami v meste Dolný Kubín, ktoré sa najaktívnejšie zapojili do kampane, boli spoločnosti MIBA Slovakia, ktorá mala 42 tímov. Ďalšou spoločnosťou bola Kalke Slovakia, ktorá mala 6 tímov. A ďalšou spoločnosťou, ktorá sa aktívne zapája, bola spoločnosť Kajometal, ktorá mala 4 tímy. Najúspešnejšími tímami v počte najazdených kilometrov bola spoločnosť alebo tím TEA Slovakia. Medzi zamestnávateľmi v rámci štátu spoločnosť MIBA Sinter Slovakia celkovo skončila na 5. mieste. Je to jednak zdravý spôsob fungovania, hej? Človek robí niečo pre seba, má z toho radosť a je to spojené s tým, teda, že do práce jednoducho idem, no tak prečo by som nešiel na bicykli, keď tam aj tak idem. Takže proste plní to viacero takých pozitívnych funkcií a snažíme sa aj teda sami ako firma toho u zamestnancov podporovať, či už nejakým maličkým darčekom, alebo jednoducho takou normálnou, morálnou podporou, lebo skutočne je to veľmi pekné, príjemné hobby. Samospráva dostala za 3. miesto v kampani dar od organizátorov v podobe mestského bicyklu Liberty. Národný cyklokoordinátor súťaže z ministerstva dopravy prišiel Dolnokubínčanov pochváliť aj osobne. Mesto Dolný Kubín, tohto roku veľký predskokán, lebo sa dostalo na 3. miesto zo všetkých slovenských miest, čiže obrovská vďaka kolegovi Števovi Belončíkovi, ktorý to zorganizoval, pánovi primátorovi, ktorý to podporuje. Za nás už len teda sľub, a nielen sľub, budeme robiť všetko preto, aby ste mali čo najviac kvalitných a bezpečných cyklotras. A zase z vašej strany je to potom požiadavka od nás, aby ste podporovali tí ľudia, aby ste ich získavali pre túto myšlienku. Urobiť teda niečo pre svoje zdravie, pre svoju peňaženku, pre svoje životné prostredie, aj pre to okolie okolo seba, pre skrátka ten priestor, verejný priestor, ten je určený pre všetkých. Nielen pre ľudí v autách, ale predovšetkým pre ľudí, ktorí chcú mať kvalitnejší život okolo seba. Čo by sme odkázali, nech bicyklujú, nech používajú bicykle, nech sa naučia využívať znovu bicykle ako dopravný prostriedok, a bicykle nie sú len na šport a majú byť vidieť čo najviac v mestách, takže používať ich. Cieľom 8. ročníka kampane Do práce na bicykli bolo opäť podporiť rozvoj cyklistickej dopravy v mestách, vyzvať samosprávy, aby vytvárali kvalitné podmienky pre ekologické druhy dopravy a motivovať ľudí, aby viac používali bicykle pri každodennom cestovaní do práce.